Uspala si ty potom na svoj uvedomil si to? Že toto nie je toto, čo ty teraz zažívaš. Minula bola? Kto? Ale predminula bola. Hej, ona si vybrala hip-hop. A hudobnú chodí rada? Nie, lebo ona jej rodičia povedali, že jej kúpia klavír, ale 2 roky potom musí chodiť na hudobnú. Ale na tábory dobré, tam to sa... Na internete sú prihlášky, si vytlačte a zaplatte. Dobre. Na budúcu stredu ti to donesem, dobre? Jak už nebude obsadené.